Richard, ďakujem. Veľmi si cením, že si dnes tu spolu so mnou a že spolu pripravujeme, verím, že novú etapu života nášho mesta. Keď v roku 1985 Michail Gorbačov sa dostal do pozície lídra Sovietskeho zväzu, mal všetky predpoklady na to, aby sa v tejto funkcii dožil v podstate až do konca svojho života, pretože mal moc, mal kontrolu a mal systém, ktorý tomu prijal. On napriek tomu sa rozhodol robiť reformy, ktoré táto krajina vtedy potrebovala. Zaviedol perestrojku, glasnosť a to malo za následok, že bežní občania v vtedajšom Sovietskom zväze pociťovali väčšiu slobodu, mali viac ekonomickej slobody a celkovo sa im zvýšila životná úroveň. Jeho samotného ho to však stálo funkciu, respektíve moc, ktorú mal. Keď sa prenesieme do iného času, do iného miesta, Tomáš Baťa mal úspešnú fabriku a firmu na výrobu topánok. Bola profitujúca, no on napriek tomu chcel viac. Chcel viac pre svojich zamestnancov a preto stával moderné mesto. Stával pre nich byty, stával pre nich školy a takisto ich vzdelával. Nemusel, ale chcel. Ja túto snahu a odhodlanie robiť dlhodobé vízie pre naše mesto a realizovať reformy bohužiaľ v súčasnosti necítim. A po 27 rokoch tých istých ľudí vo vedení mesta sa musíme pýtať, koho zastupujú. Pretože ak by zastupovali športovcov, mali by sme viac peňazí v športe a hrali by sme prvé ligy. Pokiaľ by zastupovali mladých ľudí, nemuseli by z nášho mesta odchádzať. Ak by zastupovali seniorov, už dávno by sme mali mestskú hromadnú dopravu, ktorá by bola pre seniorov bezplatná. Pokiaľ by toto vedenie zastupovalo rodičov, mali by sme skvelú podporu pre učiteľov, ktorí učia naše deti. A pokiaľ by zastupovali bežných občanov, mali by sme funkčný úrad bez rodinkárstva, nepredávali by sme spoločný majetok, naopak zveľaďovali by sme ho. Preto otázka na mieste, koho zastupujú. Pretože keď sa pozrieme na naše krásne námestie, na ktoré sme všetci hrdí, nie je to bohužiaľ už v dnešnej dobe dosť. Čo majú dva príbehy, ktoré som spomenul na začiatku, spoločné? Spoločné majú lídra, ktorý mali vízie, mali vieru, že tieto vízie sú správne a mali odvahu tieto vízie realizovať. Pre úspech nášho mesta je práve odvaha tou najdôležitejšou zložkou, ktorá nám môže pomôcť zlepšiť život v Bardejove. Potrebujeme odvahu nás, bežných ľudí, na to, aby sme vedeli zastaviť stagnáciu v Bardejove a pohnúť ho dopredu. Aj preto som sa rozhodol kandidovať na post primátora mesta Bardejov a chcem to robiť v prospech nás, bežných ľudí a prospech ešte lepší život v Bardejove. Vážim si odvahu každého z vás, ktorí ste sa postavili dnes za mňa a za vízie, ktoré ponúkame Bardejovčanom, ale vážim si aj všetkých, ktorí tu s nami nie sú, ale podporujú toto naše snaženie, pretože práve vaša odvaha je tá najdôležitejšia zložka pre naše napredovanie. Mám víziu, mám plán a mám energiu to realizovať. Vidím šport, ktorý víťazí. Vidím kultúru, ktorá má svoj vlastný dom. Vidím bývanie, ktoré si vieme dovoliť. Vidím deti, ktoré sa tešia do škôl. A vidím rodičov, ktorí zarobia a vedia sa postarať o svoje rodiny. To všetko v prospech seniorov, mladých ľudí
ale aj pracujúcich. A nepotrebujeme na to ďalších 27 rokov. Potrebujeme odvahu spraviť to správne rozhodnutie v októbri tohto roku. Všetci vieme, že naše mesto potrebuje reformy. A ja som pripravený tieto reformy s dostatočnou razanciou realizovať. Budem ich robiť pre nás, bežných Bardejovčanov, ktorí nechceme v Bardejove len bývať, ale chceme tu žiť. A na záver by som chcel ukončiť 3 slovami. To vízia, ktorá nás posúva dopredu. Je to viera v silu a energiu tieto vízie realizovať. A v neposlednom rade je to odvaha tvoriť si svoju vlastnú budúcnosť. Ďakujem.